Veľkou výhodou tohto smart spínača sú skutočne miniatúrne rozmery bez ohľadu na typ prevedenia. Zmestí sa tak do štandardnej 8 cm inštalačnej podomietkovej krabice, napríklad pod bežný vypínač. Ja ich používam napríklad pre zapínanie a vypínanie vonkajších Wi-Fi kamier, o čom pripravujem video, alebo na zapínanie klasického nastenného vypínača inštalovaním do podomietkovej krabice. My si ukážeme príklad zapojenia pre jednopolový nastenný vypínač. Aj keď je inštalácia jednoduchá, treba si uvedomiť, že by ju mal vykonať elektrikár, ak tak robí laik, robí tak na vlastné riziko a musí dodržiavať bezpečnostné postupy. Pred inštaláciou nezabudnite vypnúť poistky. Podľa schémy alebo popisu na výrobku zapojíme nulové modré vodiče do sforiek N, vstupný živý hnedý fázový vodič do svorky L-in, druhý alebo ďalšie hnedé výstupné mŕtvé vodiče do svorky L1 až L4 podľa prevedenia vypínača. Do sforiek S zapojíme vypínač. Ak si nie sme istí, použijeme skúšačku napätia. Zigbee spínač umiestnime do krabice tak, aby sme videli resetovacie tlačidlo a mali k nemu ľahký prístup.